Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru ARK Survival Evolved. No a čo dneska? No dneska by som si chcel napraviť chute na ARK, lebo v tej minulej epizóde som bol naozaj zúfalý pri tých artefaktoch. Fakt, že neskutočné zúfalstvo to bolo naozaj. Ale nakoniec som to zvládol, potom prišla naozaj neskutočná radosť, že som to proste zvládol, že som získal tie dva artefakty, takže za to som naozaj veľmi rád, že ich máme. No a v dnešnej epizóde proste pôjdeme po krídla, lebo tam, kde sme našli ten artefakt, som našiel asi dva kusy alebo tri kusy tých krídel, ale ja som sa bál ich nejako osedlávať, lebo mal som tie dva ťažko vybojované artefakty, hej, tak som sa radšej vrátil domov, hodil som si ich do skrine a dneska sa tam vrátime a pozrieme sa tam. Ja mám dosť dielov pretočených dopredu teraz, lebo inak by som nestíhal vydávať také množstvo videí za taký krátky čas. No a my si zoberieme nášho dráčika a ideme sa preletieť. Dneska to bude pohodička, ľudia, úplný kľud. Takže spravte si nejakú kávičku, nejaký čajíček, doneste si nejaké jedlo fajnové a dneska to bude pohodový, kľudný diel, ti hovorím teraz. Teda dúfam, hej. A ja vám chcem samozrejme neskutočne poďakovať za dosiahnutie hranice 300 odberateľov, takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za to, za tú podporu, čo mi dávate. Momentálne teraz, keď to točím, tak mám 301 odberateľov, takže naozaj niečo neskutočné, takže obrovská vďaka. V prvom rade pôjdem pozrieť tie krídla, zobral som si ten chytín. Ja som si opravil aj tú skubu pre istotu. Inak ja som si aj neuvedomil v tej minulej epizóde, že mám dve skuby pri sebe, ale tak to nevadí. No, takže máme všetko a dneska to bude pohodička. Dneska to bude pohodový diel, napravíme si chuť na ARK zase. Samozrejme, že s ARKom nekončím. ARK je jedna z mojich najobľúbenejších hier, hej. To, čo som povedal v minulej epizóde, to už naozaj bolo veľké zúfalstvo tam. Ja som tam bol naozaj dlho, ten záznam je naozaj veľmi dlhý, hej. Z toho hľadania tých dvoch artefaktov, takže ja som bol z toho naozaj pomerne dosť vyčerpaný. Tak som povedal to, že už ARK hrať proste nebudem. Ale samozrejme, že ho hrať budem. A neviem, prečo mi to trhá. Jemne mi to zase trhá ten ARK. Ja tomu nerozumiem. Ono mi to nerobilo. Ja neviem, čo sa s tým deje. Ale tak nevadí. No budeme sa s tým musieť nejako teda popasovať. Tak malinko to trhne občas, ale to vôbec nevadí. Pokiaľ mi to zase nespadne, tak je to v pohode. Hej, nejaké jemné trhnutie viem nejako prehliadnuť. Aj keď ma to pomerne dosť otravuje, ako aj teraz, ale tak čo už, no, nespravím s tým nič. Takže ja sa tam idem niekde prepraviť, kde sú tie artefakty a tam by mali byť dva alebo tri kusy tých krídel, som videl minimálne. Takže poďme tam. No a my sme už niekde tu. My sme už podľa mňa niekde tu náka. Tu som niekde videl tie krídla. Aha, vidím. Sadni si. Videl som ich. Ja som ich videl. Kurník, zasekol som sa tu. Počkaj, zober si ten chytín. Kde mohli zdrhnúť? Haló, krídelka, kde ste? Takto preletel cez ten vodopád, ja som ho proste videl. Ale neviem teda, či som ho nejako vyplašil tým drakom, alebo neviem, kde mohol zaletieť, no. Neviem, skúsim to tu nejako ešte preletieť. No ja musím byť strašne rýchly, lebo oni sú naozaj rýchle. A ešte som si zobral draka, ktorý je pomerne neobratný, takže to není veľmi dobré, povedzme si. Mohol som si zobrať aj nejakého ptera, no, na tú cestu, alebo Argentavisa. S ním by som sa predsa rýchlejšie nejako vykrútil, tu náka. Neviem, idem hľadať. Ja v dnešnej epizóde osedlám, ti hovorím teraz. Aj keby som mal natáčať zase 4 hodiny. Takto ja pôjdem pozdĺž tej rieky nejako. A budem dúfať, že tu niekde budú, no. A toto sú bažiny, že? Asi hej. Aha, tu je. Kde letel zase? Aha, vidím ho. Poď si. Jeda. Kurník, teraz nie. Dneska to bude pohodička, ľudia. Úplný kľud. Teraz ma nechajte. Tu je, stoj. Stoj. Nerob nič. Srdiečku je okej. Ide ku mne. Ide ku mne. Čo je? Veď som sa nepohol. Tak poď za ním. Aha, vidím ho. A nehýb sa. Nehýbem sa. Veď sa nehýbem. Jeda, čo je? Takže spravte si nejakú kávičku, nejaký čajíček, doneste si nejaké jedlo fajnové a dneska to bude pohodový, kľudný diel. To čo? Pomoc! Nie, má to byť kľudná epizóda, nechaj ma!
To čo? Čo sa stalo? To bol nejaký krokodíl. Ja som skoro mŕtvy. Tak to neviem, čo sa teraz stalo, ale nejako som to prežil. Ja neviem, veď som sa nejako nepohol. Veď som stál na mieste, alebo mu vadil, že som zosadol z toho draka. Aha, vidím. Hada zase počujem. Dobre. Tu sú dvojokrídel, poď. Nehyb sa. Veď sa nehýbem. A ten druhý? Dvaja tu boli. Veď som sa nepohol. Veď ale som sa nepohol, chápeš to? Mám ten chytín. V poslednom slote. Tých krídel je tu veľa, čo je dobrá správa, že to nemusím nejako extrémne hľadať, ale no, osedláva sa to pomerne ťažko, povedzme si. Ono, ten drak je strašne neobratný, aby som mohol zastať aj niekde ďalej, len on kým sa proste vykrúti, kým pristane. Na toto by bol podľa mňa ideálny nejaký pteranodon. Aha, tam je, ja ho vidím. Príde za mnou. 130 level. Nejaký si zelený, no. Aha, ide ku mne. Len sa nepohni teraz, nesprav žiadnu chybu. Ide, ja ho vidím. Poď. Nie, sem leť. Kde letí? Aha, už ide. Aha, on si tam ide sadnúť, to si robíš srandu. Už srdiečko je, nerobím nič, nehýbem sa, mám ruky hore. Ide, môžem pohnúť myšou? Čo mám stlačiť? Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť. Môžem sa pohnúť? Jej, ten je zlatý. Aha, čo si? A on je už môj, alebo 130 level, on je už môj, už sa môžem hýbať. Ako ho mám nakrmiť? Ale není môj, tak ako to mám spraviť? Jeda, ja som blbec. Ty si debil. Páne bože, to mala byť pohodička dneska. Nechápem. On už tu náka bol pri mne, ale čo mám s ním robiť? Aha, ďalší je tu, no je ich tu dosť. Aha, ide ku mne. Hej, to je tá 130-ka, tak poď. On skôr či neskôr ku mne príde, to je dobre vedieť, len vidím hada. No je tam jeda. Počkaj, idem trošku bližšie k nemu. Nič nevidím momentálne, takže neviem, kde je. To je parádička. Nevidím ho tu. No neviem, prečo mi nešiel nakrmiť. Alebo mám mu nejako vyhodiť ten chytín, alebo mu mám vyhodiť meso potom, alebo nejaké bobule, alebo potom to mám nejako prehadzovať v tých slotoch, ja neviem. Ja neviem úprimne, ako to funguje. Mám aj nejaké bobule, aj nejaké meso, to je v pohode, len on sa možno len naláka na ten chytín, ja neviem. Ale zlatý bol, to bola ako taká opica s krídlami, človeče. Nalákať ho viem na ten chytín, len teda ako ho nakrmiť. Či ho mám nakrmiť s tým chytínom, alebo mám si nejako prehodiť bobule, alebo meso, alebo čo by mohol žrať. Podľa mňa bobule meso žrať nebude, či? No neviem, mám aj nejaké meso aj bobule, to je v pohode. Alebo ho mám zasieťovať a uspať? Alebo že by som ho mal zasieťovať a uspať, ale to je blbosť, nie? Že by sa on len nalakával na ten chytín a potom ho nejako uspať? Ja neviem. A ešte pekný level 135, kurník. No a horšie je, že začína noc. Takže ja ho tu veľmi nejako si nezbadám asi v tej tme. Tam je aha, zase červený nejaký. Tam je nejaký červený, ale nevidel som koľkátka level. Počkaj, ja si teda prehodím tú sieť a že by som ho skúsil zasieťovať a uspať. Pridáme gamu, nech niečo vidím. A ja aj vy. 60 level, no akože... Akože tá 130 by bola lepšia asi, ale... Úprimne... Bral by som aj tohto. Mám ho možno normálne uspať. Lebo nepísalo mi tam, že by som ho mal nejako nakrmiť alebo niečo. A tak 60-ka zase není zlá, povedzme si. Ale on príde. Ja tu nejakých 50 minút budem stáť a on podľa mňa príde nejako ku mne. To je nejaké fialové sfarbenie. No zvláštne farby sú teraz v tom arku. Väčšinou na Vianoce bývajú také, nie? Farby. Také kriklavé a zase ho nevidím. Ten zelený tu nie je niekde, to bol pekný level. Neviem, mne aj tá 60-ka nejako utiekla asi. Ja ho tu nevidím, ono horšie je, že ja som pomerne dosť slepý a ešte je tma. Ja počkám asi, kým bude ráno, lebo toto nemá zmysel. Ja som tu náka fakt slepý, keď je takáto tma. A to mám ešte pridanú gamu. No toho červeného som stratil, no. To je škoda, aj toho zeleného. Ale tak oni by sa mali pohybovať len niekde tu náka, nie? Pri tej vode. No nič, ja počkám, kým bude ráno. To tu náka nemá zmysel, ja som slepý. Ja ho proste nezbadám. Ja si sadnem tu náka na túto skalu a idem normálne regulérne čakať, kým bude ráno, lebo ja tu nič nevidím proste. Kde sú naše krídelka?
Kde je? Kaprosuchus, tento na mňa skočil, nie? No, už vychádza slniečko, už je to lepšie. Už je to lepšie, ja to idem skúsiť nejako. Ja ho vidím, ja musím asi zastať nejako ďalej od neho. No je neobratný ten drakúrnik. Je strašne neobratný na takéto osedlávanie. A nehyb sa. Nehyb sa, srdiečka ide. Ide ku mne, výborne, poci. Je tu? Kde je? Veď som sa nepohol, kde zase išiel? Ja som len pohol myškou, to môžem, nie? Alebo nemôžem sa ani vôbec hýbať? Ja som to zase asi pokazil nejako. Čo? Veď som len pohol myškou, ja som sa nehýbal. No, tak je zase fuč. Vidím ho. Jaj, ale tu je aj ten krokodíl. No, tu je ten krokodíl, ten do mňa pôjde, že? Ja ho pre istotu zabijem preventívne. No toto je ťažké, človeče. Toto je naozaj ťažké osedlávanie. On mi zase zdrhol. Asi hej, toto bude asi na dlho, no. Toto je 50-ka a tam ten je koľkátka. 55-ka. No ich tu veľa, zdržiavajú sa teda tu náka niekde pri tej vode. Sice len 50-ka level, ale to nevadí úprimne, no. Lepšie 50-ka ako žiadny. OK, nehýbem sa, nerobím nič. Dávam ruky preč z klávesnice aj z myšky. Nerobím nič, nedržím myš ani klávesnicu. Je pri mne, hej, môžem sa už pohnúť. Môžem sa pohnúť teda, on je pri mne. A teraz mi to ukazuje, krmivo, chytín, ke skrocení. Tak poď, Ečko. Je náš, čo si? Aha, to čo? Ja som ho osedlal a ono mi to číta, tú knižku nejakú som dostal. Cinemacrops, okej. Okay. Dobre, ja neviem vôbec, čo to znamená, ale to nevadí. Ale tu nakreslené na tom obrázku, že tiež ho krmi nejako z ruky. A dá sa na ňom lietať, aha. Vyskúšame určite. Pravo dole vidím, ona mi bude teraz kecať do toho, hej. Pravo dole vidím, že mi nabehli tie double XPčka, čož je fajn. A je zlatý, je riadne zlatý. To je ako taká opica s krídlami. Parádne je. Aha, ako sa naťahuje, nie? A teraz čo, mám si ho hodiť teda do kapsule nejako? Vyskúšame si ho doma radšej pre istotu. Ja ho nechcem skúšať nejako tunák a vyskúšame si ho teda radšej doma. Ečko zebrat, ja ho môžem zobrať? Aha, tak ja som ho už asi zobral. On je na mojom chrbte, to si robíš srandu? Ako to funguje, Cčkom? Aha, počkaj. Aha, ja dvakrát som podržal medzerník. On lieta, my lietame, čo si? To je parádne. A teraz keď sa pustím, aha, ale on nejako mal padať aj dopredu, nie? Alebo on zjavím s ním len takto nejako lietať, ale v tej ukážke, alebo v tej uputavke bolo, že on s ním vlastne tak slajdoval dole ako keby. Okej, došla mi stamina na ňom, vidím to. OK, no tak to je super. Akože viem, už viem ako ho osedlať. Prečo mi na tom zelenom nešlo stlačiť Ečko, to nerozumiem. Ako ho mám dať dole teraz za seba? Ja by som úprimne skúsil možno nejaký vyšší level teraz, keď už vieme ako na to. Ak nájdem po ceste nejaký väčší level, ak nie, tak ja to možno skúsim za kamerou. Ten zelený by bol fajn, tá 130-ka, no. Ale toto je naozaj veľmi pekné sfarbenie, také prirodzené. Mne sa to naozaj veľmi páči na tých dinosauroch. Nie takéto kriklavé, hej, zelená alebo ružová, ale také tie prirodzené farby tých zvierat sú naozaj veľmi pekné, len. Len vyšší level úprimne by bol fajn ako 50-ka. A neviem, ako ho mám zo seba zhodiť, no. No neviem, hlavne, že sme ho nejako osedlali, že sa mi to nejako podarilo, to je fajn. Ja ho ešte skúsim nejako otestovať doma, keď prídeme. Ale viem, že on nejako lietal v tej upútavke inakšie, nielen takto, že sa vznášal. Vidím vpravo, že ho mám na sebe, lebo ja tam vidím mesko, to je jedlo, to viem, blesk je stamina a dole má ešte nejaký si blesk, nejaké blesky, ale neviem, čo to znamená úprimne. Tunak, aby sa nenašiel nejaký krajší level toho Cinemantixa. Ešte raz to skúsim teda preletieť nejako, ak nič nenájdeme, tak pôjdeme domov, ja som spokojný s 155-kou. No mrzí ma tá 130-ka, ale neviem prečo mi ju nechcel nakrmiť. A už ju tu nevidím úprimne. Ja neviem, bola niekde tunák a neviem teda, kde zmizla. Aha, aj tu je, koľkátka. Ja som omylom hodil blesky, to je super. 140-ka! To čo robím ja s tým drakom? Čo robíš, prosím ťa? Thor, neblbni. Poď ku mne. 140-ku chcem. Poď ku mne. To čo, tento ide po mne? Dúfam, že nie. O, čo? No už mi zdrhol. Videl som to. Už mi zdrhla tá 140-ka. Kúrnik. Aj so stegom. Idem takto popri tej rieke. Možno, že ešte na nejakého natrafím. Ak nie, tak máme osedlaného aspoň tohto. Tu 55-ku. Aha, počkaj, tu sú dvaja. Tu sú dvaja. Som to už chcel vzdať. A 60-ka. Stovka. Dúfam teda, že tu nie je nič nebezpečné. Ja už
srdiečkoval, ja som to pokašľal. A prečo tam lietaš? 55-ka, no tohto som zrovna nechcel. On sa tam asi chudák nejako si zasekol. A kde je tá stovka? No tá stovka mi zase zdrhla, tak to je super. No nič, tak ja idem teda ďalej. Ja to nejdem nejako riešiť, možno že nájdeme ďalšieho po ceste domov. No, ešte máme poslednú zastávku. Lebo ja som išiel domov, ja som to už ani neskúšal, lebo ten drag je naozaj neobratný, takže keď budem chcieť nejaký vyšší level, tak ja to pôjdem spraviť off kameru s Pteranodonom alebo s Argentavisom. Ešte skúsim tu náka pozrieť, či tu náhodou nebude nejaký vyšší level. Tu náka pri našom jazierku, tak si zastaň. Není tu nič. Nie sú tu tie krídla, no. Nevadí, ale máme ich. Takže lov na krídla bol úspešný. Konečne. Iba 3 epizódy mi to trvalo. A zase nejaké blbé počasie, no. Zase asi ide pršať alebo niečo, ja neviem. Počkaj, ja skúsim skočiť stade to zo strechy nejako. Ideme ho teraz trošku testovať, hej, že ako funguje, na akom princípe. Skočím a mám fall damage. Mám fall damage. On sám od seba ma nejako nezachráni. Aha, čiže on len... Ale v tom traileri nejako leteli. Ja skúsim ísť nejako hore, ako je to super. Je to fakt super, že on ma takto ťahá hore. No nejde mi to nejako, alebo musím niečo stlačiť. C-čko. A C-čko. Ja viem C-čkom takto. Aha, okej. Okay. Ja som sa skoro zabil. C-čko, aha. A ako si ho viem zhodiť teraz do seba? Takže ja keď letím a stlačím C-čko, tak on vie takto. Aha. Ale neviem, prečo ide hneď dole. Keď poď sem na túto skalu, vyskúšame ešte nejako zoskočiť z tejto skaly, no. Nejako takto, hej? Ako bolo v tom traileri. Že by som to skočil nejako. A neviem, ako ho mám dať dole úprimne. A C-čko. Aha. Aha, on vie len nejako padať dole. On nevie nejako lietať, aha. On proste vie len padať kolmo dole. Ak som to pochopil správne. Teraz keď stlačím C-čko... Aha, chápem, čiže on vie len padať dole kolmo tým C-čkom. Keby som nejako potreboval skočiť dole, tak viem to rýchlo spraviť, ale on v podstate ma vie len takto nadnášať, čože je super. Je to pecka, len musím zistiť, ako ho mám dať teda dole nejako. Jeda! Nie! Nie, prosím ťa, toto som nechcel, kurník. To si robíš srandu. Stojte! Všetci stáť! Jeda, ja som omylom stlačil kúrnik nejakú klávesu. Tak to je super. To je parádička. Ja som ho chcel dať dole, ako ho mám dať dole zo seba. Aha, dvakrát F-ko. Okej, okay, tak som blbec. Dvakrát F-kom som ho dal? Hej, dvakrát F-kom ho dám dole. No tak som blbec proste. Tak nevadí, no, tak som všetkých dinov privolal k sebe, no tak to je parádička, jak tunáka bude musieť nejako potriediť. No, to je teda riadny bordel tunáka, no tak super. Ale aha, počkaj, ja viem aj s ním takto nejako si lietať. Neviem presne, ako sa s ním lieta. Aha, aha, lebo teraz mi to ide napríklad, teraz mi to ide s ním nejako lietať. Ok, teraz mi to nešlo, ja neviem, kašlem na to. Tento bordel tu bude musieť upratať teda nejako, ale to nevadí úprimne. Konečne máme tie krídla, takže to je naozaj veľká parádička, teším sa z toho. Budem sa musieť síce nejako s nimi naučiť lietať, lebo tunáka mi to teraz išlo, keď som to skúšal na tou vodou, takže podľa mňa vie aj nejako lietať. Fakt je parádny. A ja možno v kameru pôjdem osedlať nejaký väčší level, ale momentálne nám táto 55-ka bude bohate stačiť, si myslím. A ja to nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.